Ahojte kvetinky, všetci, čo ma sledujete, tak veľmi dobre viete, že Mary Kay si pre nás času má čas a vždy je to nejaký ten akurát vhodný čas a pripraví nejakú zaujímavú ponuku. Vždy aktuálnu, pretože sleduje trendy, sleduje to, čo potrebuje naša pleť v každom, či už ročnom období, alebo ja neviem, v nejakých iných obdobiach. Skúste mi do komentára dať, v akých iných obdobiach by sme ešte vedeli používať nastavenú kozmetiku. Okrem ročných, možno emocionálne, ťažko povedať. Dnes mi dovoľte predstaviť vám tento úžasný hydratačný balíček. Ideme hydratovať našu pleť, pretože po zime, ako vieme, naša pleť potrebuje zregenerovať, si hydratovať, pretože zima proste dá našej pleti riadne zabrať, a keďže už vychádza slniečko. Opäť je to iný stresant, ktorý pôsobí na našu pleť, tak musíme byť pripravení. Čo všetko obsahuje náš hydratačný balíček? Ako prvé z tohto balíčka sa môžeme tešiť na zmizol mi prst. Na hydratačné super sérum. Mám ho aj tu na takto pekne pri sebe, aby ste videli cca, aké je veľké. Hydratačné super sérum je super v tom, že nám ide rovno prenikať do bazálnej bunky, čiže tá hydratácia je naozaj hĺbková, nie je len taká povrchová. A zložky, ktoré obsahuje toto hydratačné super sérum, napríklad ceramidy, ktoré obsahujú aj kaktusy, tak pomáhajú udržiavať hydratáciu v pleti. Pretože tak ako kaktusy na púšti potrebujú si urobiť tú zásobáreň vody, tak aj naša pleť si potrebuje urobiť zásobáreň vody a udržať ju, pretože pokiaľ nemáme dostatok hydratácie v pleti, čo je veľmi dobrá infoška, máme vrásky. A ak chcete vrásky, nehydratujte sa, ale ak nechcete vrásky, odporúčam sa hydratovať. Ak ste na predchádzajúcu otázku odpovedali áno, napíšte mi prosím do komentára, prečo chcete vrásky. Rada by som to rozanalýzovala. Chcete vidieť, ako vyzerá naše hydratačné super sérum? Okrem mňa. Takto, je to také troška nechcem povedať, že soploidné, ale hustejšie konzistencie. Ale veľmi, veľmi príjemné na pleti. Určite. Používať ho môžete ráno aj večer, používať ho môžete aj v kombinácii s inými našimi super sérami, o ktorých som tu už párkrát hovorila, a používať ho môžete naozaj každý deň. A veľmi to odporúčam. Druhým veľmi dôležitým produktom, za ktorý si platíte v tomto balíčku, pretože my tu máme aj prekvapenie zadarmo, je hydratačná upokojujúca maska látková. Keďže je to hydratačný balíček, proste ideme hydratovať. A masky vieme, že sa používajú 2 až 3 do týždňa, tedy keď to najviac potrebujeme. Táto maska je dvojkroková, ako môžete vidieť, pozostáva z takéhoto vrecuška, ktoré má v sebe uschované sérum, a medzi tým je to uzavreté. Ja si skúsim jednu vybrať zatiaľ jednou rukou. Medzi tým je to uzavreté a v tej druhej polovici masky tohto balenia je látka. Čiže máme to takto, tu je tá tekutina, ktorá je vlastne tá gelová maska. A tu je látka, ktorú si potom dáme na tvár. Ja mám také dosť explicitné video, ako to vyzerá. Budete potom vyzerať síce ako Freddy Krueger, ale budete sa cítiť ako princezna zo Sáby, keď sa vám osvieži pleť. A verte mi, že teraz slnečko už je také fajné zubaté, tak niekedy máme pocit, že sme sa trocha pripiekli, obzvlášť keď ste záhradkový typ, alebo možno venčíte niekoľko hodín denne svojho psíka, tak táto maska je úplne geniálna práve pre vás. Je to takéto balenie. V jednom balení je ich 8 kusov. Vidno to? Vyznie to. Wow, zázrak. Je ich 8. Vidíte. A to je produkt, ktorý je vhodný pre každého, kto má pleť. Je vhodný pre ženy, pre mužov, každého veku, pretože naozaj tam ide o hydratáciu. Nie je tam, že liftingové zložky. Samozrejme, hydratácia sama o sebe nám liftinguje pleť a stará sa o to, aby sme nemali vrásky. Ale primárne tam nie sú tie prvky, takže je vhodná aj pre žienky pod 25, úplne v pohode. A je to taká zábavná maska. Ja osobne ho používam veľmi rada, keď potrebujem zrelaxovať. Môžete v nej aj pracovať samozrejme pokojne s počítačom a môžete v nej aj povysávať byt, ale takisto môžete si urobiť čajík, zapnúť Netflix a pokojne aj s partnerom si zapnúť masku na tvár a hydratovať sa, nechať to pôsobiť a nechať pôsobiť pozitívnu energiu okolo seba a hydratáciu do našej pleti. Za predchádzajúce 2 produkty si v tomto balíčku zaplatíme, ale máme tu jeden bonusový, ktorý je úplne zadarmo, pokiaľ si kúpim tieto 2 produkty, ktoré sa za mnou schovávajú. Tak akože môj favorit, prepáčte vy ostatné 2 miláčiky, ale môj favorit osobný a dlhoročný kamoš, respektíve kamoška, je táto očná hydratačná maska, ktorú získavam úplne zadarmo k tomuto balíčku. A v čom je taká úžasná? Teraz budem asi nejak troška mimo so zvukom, ale pokúsim sa to odšroubovať, aby to nepokázalo úplne že kvalitu všetkého, čo tu sa snažím stvárať.
takéto úžasné gelové zloženie maska má. Aplikuje sa pokojne aj počas dňa, keď cítite, že to vaše oči potrebujú. Asi nejak takto si ju naklepkám, jemné množstvo, popod oko, ponad oko. Ponad oko prečo? Pretože máme tendenciu padajúcich viečok. Je to úplne geniálna prevencia, ale aj liek taký pri dlhodobejšom používaní na už padnuté viečka, s ktorými vieme, že je niekedy taká oštara zápasiť. Môžeme túto masku používať ráno, keď sa zobudíme. Úplne geniálne nám to otvorí oči, osvieží, je chladivá. Je chladivá, má príjemnú teda tú konzistenciu, rýchlo sa vstrebáva, pokojne sa môžem potom ísť líčiť, keď už cítim, že sa mi vstrebala do pokožky. Sťahuje opuchy, bojuje proti kruhom pod očami a takisto proti vráskam, pretože hydratuje. A hydratácia vieme, že je základ boja proti vráskam. Dobre som to vysklonila. Ok. A hydratácia je základ, ako ja vždy tvrdím, ako budú moje vnúčata tvrdiť, že moja babka vždy hovorila, že hydratácia je základ, tak to budem ja tá babka. Možno. Tak, túto masku, ktorú akože je bestseller v Amerike, máte zadarmo k tomuto balíčku, tak neváhajte sa mi ozvať. Balíček je iba do 15. v ponuke, čiže do 14. aby sme to stihli objednať, potrebujem mať vaše rozhodné áno a počet kusov tohto balíčka, pretože ak si spomeniem, kto má nasledujúce 2-3 mesiace narodeniny a komu by sa hodil tento balíček, si myslím, že asi každému, tak mám darček a môžem si kľudne masku nechať pre seba na oči. No to som vám nepovedala. Ja sa na chvíľočku ešte uhnem. Takto to vyzerá dokopy, ešte som sa aj zladila celkom farebne, by som povedala. Máme tam hydratačné super serum, masku upokojujúcu na oči, a máme tam hydratačnú masku na tvár. Super serum používam každý deň, hydratačnú masku používam 2 až 3 krát do týždňa a masku na oči môžem takisto používať každý deň, aj keď mám opuchnuté oči počas dňa, pokiaľ pracujem napríklad s počítačom alebo proste veľa pozerám a moje oči to už nedávajú, tak si ju dám tak či tak počas dňa, kedykoľvek. Čakám na vaše správy a dúfam, že čím skôr objednáme ešte najviac, než sa nám vypredajú, pretože takýto balíček to už fakt dávno nebol. Zatiaľ.